Poďme sa spolu pozrieť na tento zaujímavý prípad, ktorý nebol nejako náročný, ale o to príjemnejšie sa to všetko riešilo. Takže raz, dva, tri, case review time a zúbky, ktoré už predtým dostali zabrať. A samozrejme našej pacientke sa už tento výzor nepáčil a chcela to zmeniť. Takéto premeny u nás zvládame v jednom sedení, ak má samozrejme pacient čas. Tu nebola požiadavka nejako náročná. Pacientka chcela vymeniť tieto staré plomby, ktoré vlastne neboli až také staré. Ale keď už sme sa do toho mali pustiť, tak sme sa rozhodli zmeniť aj niekoľko detailov. Jasná vec, v prvom rade dentálna hygiena, odstrániť rôzne pigmentácie, nánosy plaku, tak aby sa nám zúbky ukázali v ich reálnej krase a my sme potom vedeli krajšie doladiť farbu nových výplní. Ale stredová línia pacientky beží niekde tu na, takže vidíme zjavný posun na stranu. Ďalšou vecou je sklon jednotiek, kde táto jednotka beží ako keby nabok a tá druhá je zase rovno. Dvoječky boli takéto ploché, čo má za následok takú nerovnomernú distribúciu odleskov. A keby sme mali možnosť pozrieť sa na tieto zúbky, kým boli bez nejakých zásahov, stále by nám skrátka čosi neladilo. Aj to, ako sú rozhádzané rezacie hrany, pôsobí tak trošku chaoticky. Bum! A takto to vyzerá po prerábke. Nič, iba výmena výplní. Žiadne korunky, žiadne fazety, žiaden veľký zásah do zubov. Hoci áno, vedeli by sme sa s tým pohrať ešte o čosi viac. Ale niekedy to stačí skrátka takto. Hoci toto teda nie je stav, s akým od nás pacientka odchádzala, túto jednotku sme museli narýchlo premodelovať, respektíve dorábať znova, lebo pacientka mala úraz a stihla si zo zuba skrátka odbiť. A aký veľký dopad na celkový dojem z úsmevu majú aj malé subtilné zmeny ich tvaru, tak to jasne ukazuje tento priamy pohľad na situáciu pred a po. Pozrieme sa na tento bod stred medzi dolnými rezákmi. Ten svoju pozíciu nezmenil, avšak narovnaním jednotiek a jemnou korekciou ich tvaru sme dosiahli takýto zdanlivý posun stredovej línie smerom k stredu. Doplnili sme objem na dvoječkách, čím sme dosiahli lepší balans odleskov, tvaru a pozície rezacích hrán. Úsmev tak pôsobí ďaleko viac vyvážene a v takýchto prípadoch cieľom nikdy nie je dosiahnuť dokonalú symetriu, ale vyťažiť zo situácie čo najviac. Ináč by sme to museli riešiť ako omnoho rozsiahlejší prípad, lenže pacientka je spokojná, ja som tiež celkom spokojný, win-win. Celé to má ešte ale druhú stranu mince a to pohľad na zadné zúbky. Nemám nič proti amalgámom, ale sú čierne a vyzerajú hrozne. Lenže pokiaľ sú dobre urobené, rešpektujú anatómiu zubov a pacientovi nevadí ich výzor, nevidím dôvod ich meniť. Tento prípad však tieto kritériá nespĺňal. Toto je horné zuboradie a vidíme tu tieto rovné plochy alias letiska. Sám som to zažil, opravili mi zub, je to ešte vysoké, džin dole. Ešte stále vysoké, džin dole. Žiadna snaha o nejaké dodržanie pôvodného tvaru a štruktúry zuba. Toto je zase spodok a na ňom znova letiska, hoci táto šestka sa tvári celkom slušne, no jej sused, tak na ňom je vidieť ďalší veľký problém, ktorý bol ešte výraznejší pri pohľade na rentgen, a to sú kazy pod výplňami. A to, ako boli zle dotvarované výplne medzi zubami. Keď výplň neladí so zubom, je otázka času, kedy sa to pod ňou začne znova kaziť. Nehovoriac o diskomforte pri čistení. Pán doktor, ja tam nitku nedám, nitka sa mi aj tak stále trhá, medzi zubami to stále krváca a tak ďalej a tak ďalej. Takže prerobiť, čo bolo treba prerobiť, hoci toto veru nie sú najpodarenejšie fotky, aké som kedy spravil, ale na ilustráciu to stačí. Horné zúbky už majú svoj tvar a všetky tieto dolinky a zárezy jednoducho majú svoj zmysel. Rovnako to vidíme aj dole, obnova rihového systému a musím povedať, že takáto práca ma neskutočne baví a teší vidieť hneď v reále, ako sa mení celá situácia. No a kto by si myslel, že čierne výplne vzadu nie je vidieť, tak to je tiež šťastí omyl, lebo zúbky máme do istej miery priesvitné. Rôznym spôsobom lámu svetlo a to vytvára tiež určitý dojem z ich celkového vzhľadu. A čím väčší kus nepriesvitného kovu do zuba vložíme, alias amalgám, tým viac tento prirodzený efekt blokujeme. A aj taká 4 a 5 a v niektorých prípadoch aj 6 vedia celkom slušne zrušiť dojem z farby predných zubov.
len tým, ako prepúšťajú, respektíve neprepúšťajú svetlo. Takže tak, keď vám zubár navrhne výmenu výplní, tak to nebude len kvôli tomu, že sú staré alebo čierne.